Ten program je veľmi pestrý, lebo v podstate skladá sa z dvoch častí, kde v prvej časti vystupujú aj deti v samotnom pásme, v podstate ako sa vlastne hrávali, ako pásavali husy, a v podstate potom druhá časť samotného toho pásma je venovaná muzike, kde v podstate pri klasickej dedinskej zábave vystupujú tanečníci so samotnými jednotlivými tancami.